Tak Milane, kdy jsi dorazil do Prahy a jaké máš první dojmy z nového angažmá? Přišel jsem včera večer asi okolo 8, kde jsem se stretl s panem Držmiškom a mi tu poukazoval štadion šatně, potom jsem se ubytoval v hoteli, takže zatím dojmy jsou výborné a hovorím, je to tu super. Máš za sebou první trénink s týmem, jaký byl? Tak ty prvé tréninky po sviatkoch jsou vždycky také rozbehové, ťažké, takže alebo ešte to začne, keď pôjdeme na sústredenie, tak uvidíme, no toto je to najťažšie obdobie, kde sa pracuje hlavne na kondičke, na síle, takže, ale to patrí k futbalu, to potrebujeme, takže o tomto. Ty si pôsobil dlouhá léta v Itálii, jak spomínaš na túto životní etapu? Spomínam väčšinou v dobrom, no myslím, že nelutujem, že som tam išiel ako mladý, mohol som ostať aj tu, ale tak to už teraz neviem, ako by to dopadlo, keby ostanem napríklad na Slovensku a hovorím, bola to pre mňa dobrá škola, naučil som sa niečo nové a tak myslím, že dobre. Při odchodu z Itálie jsi měl určité problémy s manažerem, kvůli kterým si odešel do Seredě. Můžeš to nějak přiblížit? Tam se řešilo ozmluvy o rozvezení zmluvy s klubom a čo vlastně on spravil něco jiné, jako jsem chcel já, takže a to už je vlastně jedno a jako jsem povedal, to už je rok a půl za mě, takže to už nechci řešit. Na druhou stranu poslední půl rok ve Zlatých Moravcích byl výborný. Jak hodnotíš právě skončený podzim? Hodnotím veľmi dobre, skončili sme druhý, čo od nás nikto nečakal asi a myslím si, že sme hrali výborný futbal, agresívny som rád, není to náhoda, že sme skončili druhý, aj keď to nikto nečakal, ako hovorím, no ale práve týmto futbalom sme dobré výsledky sme získavali, hlavne po zlom začiatku sme sa potom chytili a už to išlo, takže hodnotím ho výborne. Ty si na podzem odehral plný počet minút, takže patril si k oporám týmu? No tak to neviem, či som patril oporám, hádam, hej, no ale hovorím, hrali sme všetci dobre, tam každý vedel, čo má robiť, každý vedel, čo chce tréner od neho a myslím, že nám to fungovalo celku ako mužstvo. Teď si aj ve Slavii, co očakávaš sám od sebe samotného a co od týmu na jaře? Tak od seba, aby som sa tu presadil, no ako som povedal, to už je len na mne, že ja musím dokázať, že tu patrím, aby som tu ostal a od mužstva myslím jednoznačne lepšie ako to 11. miesto, lebo Slavia musí byť niekde inde ako na 11. mieste, takže asi tak, no.